Všetkým ahojte, ja som Angelina. Lajkujte, dobrite náš kanál a kliknite na zvonček. Dnes ja vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Kapitán Bombarďák a neutušený návrat typov tancu nôžku. Napísal ju Dav Pilkey. Je to kniha o typi tancu nôžke a jeho neutušený návrat. Ešte tu mám také dve knihy. Tiež Kapitán Bombarďák, ale v ukrajinčtine. A takú druhú. Kapitán Bombarďák tiež. A som si všimla aj z typy tancu nôžkou. A ja som ho požičiavala v knižnici už asi jednu alebo dve knihu typy tancu nôžky. A to je alebo druhá, alebo tretia. A som si potom všimla, že mám aj túto. A to je tiež o typy tancu nôžke, ale túto som nečítala. Ani som nečítala, tam proste ja som sa pozerala. A tam bol iný text, iné obrázky. Túto som nečítala. Takže čakajte video. Bude na našom kanáli. Môžete ho pozerať. Ale bude v ukrajinštine. V tejto knihe bolo asi taká počkať. Bola taká štvrtina alebo tretina. Na začiatku bol komiks, to stále, o záchodoch. Z minulej časti. Na začiatku bolo o typy tancu nôžke, ktoré už v prvej kapitole Harold a George, kde bežali. Potom ide pár kapitol, ide jedna kapitola a tu je, že prečo sa nemôžeme hrať s časom. Napríklad viem, že sa nevieš teleportovať do iného času, ale proste predstavte si, že v roku 2030 by nejaký chlapec alebo muž si zrobil banánový koláč z takého pekného stromu banánového. Potom by s ním išiel do stroju času do roku 1936, aby narazil do nejakej pani a trafil tým koláčom jej do hlavy. Ona by vzala ten koláč z tváre, aby to hodila po ňmu. On by si čupol a ona by trafila iného pana. Potom prišla ďalšia pani, sa začala z toho smiať a on sa nahneval, vzal zo svojej tváre ten koláč a hodil to po nej. Potom prišiel nejaký tucný pán a sa začal z nej smiať, že hehehe. Prišiel ešte ďalší pán a na ňo nakričal, že čo takto starať sa o seba, ty zabudená hlava. Ho drgol dozadu a ten by sa prevrátil a spadol by na strom na strom s banánmi proste. Ten by sa zomrel a by už tam ten strom nebol. A preto v roku 2030 by ten strom nevyrástol, lebo zomrel v roku 1936 a aby si ten chlapec alebo muž neurobil ten koláč. No a zamiešal sa do toho ten pán sa začal smiať. Zamiešal sa do toho ešte tento pán. Ten ho drgol, že má sa starať o seba. Ten by spadol na ten banánový strom, ktorý ešte nevyrastol.
ten by zomrel, tu by nebol a ten chlapec alebo muž by neurobil koláč. No. Fú. Už v takej druhej tretine alebo v druhej štvrtine už bolo, že jak sa spoznali alebo jak sa skamarátili proste George pred 5 rokmi, 11. Jaj. No lebo tu ten kapitán Bombardiak, on ho už chcel zničiť a ten sa teleportoval. No a potom, že 9. kapitola. Pred 5 rokmi, 11 dňami, 14 hodinami a 6 minútami. To ešte keď ten Harold, či ak sa to vyslovuje, neviem, a George, ešte keď boli mali, že jak sa spoznali, že Harold je ten, čo má takú, čo je taký blondína proste. Podľa mňa je blondína, ja neviem. Aspoň taký je tu na obrázku. Má proste žlté vlasy. Že jak sa spoznali. Harold mal od malička kresliť rôzne také príbehy o rôznych takých kapitánovi Bombardiakovi o takých proste takých príšerkách, čo to je. A jeho rodina sa presťahovala a on musel ísť do novej školy a hľadať si nových kamarátov a nemal ich. A v tej škole, no on ešte išiel do škôlky, takže a pri ich škôlke boli takí 4 chalani, takí, čo stále im robili zle, brali im peniaze, škôlkarom, všetkým, škôlkarom, brali peniaze, ich bili proste, vyťahovali im gate. Dobre, to už ste nemali vedieť. No a ten chlapec, proste on sa bal ísť do škôlky, no to ešte bol prvý deň. No proste ukážem vám to obrázkami. Ten proste predávač na tej benzínke na toho Harolda nakričal. Vzal ho, odniesol ho tým chalanom, že nech ho zbijú a že nech mu vezmu peniaze a tak proste on sa z toho bude smiať. No proste oni ho vzali, mu ťahali tašku, vyťahovali mu gate, brali od neho peniaze. Potom v škôlke bol ešte taký chalan, George, čo chodil na takom skateboarde. Ja mám tiež podobné jak skateboard proste. A on stále chodil do školy a zo školy. Aj v škôlke, pardon, ja si to stále milím, na skateboarde. A bol tam taký proste stále všetkým rozprával, čítal také príbehy, napríklad im čítal raz príbeh o prde, ktorý zjedol Detroit. No a jeho mama, no proste to nie je teraz podstatné, tomu Haroldovi brali stále peniaze. Ten chlapec, ten George, stále to raz uvidel, si zmenil
si zmenil proste pri benzínke proste tam boli také písmenka, že neplatia kontrola brzd gratis. Proste. A on si zmenil tie písmenka a dám to a premiešal, že kontrola prs. No. Potom ženy si to všimli, zastavili sa a všetky ženy ho zbili. Lebo kontrola prs. Odvtedy boli kamaráti a toto mu dala mama, on si to nechcel dávať. To je jak sa to volá pre Boha, neviem. Proste dala mu to mama, on to nechcel brať, lebo nevyzeralo to podľa neho dobre. A proste potom, tu sú také aj obrázky, ktoré otáčaš, akože, že to ne, že má v ruke. A tu, že to proste, a takto pretáčaš, rýchlo. A má ti z toho výjsť animačka. Akože. Joj, preboha. No ja neviem. Má ti z toho proste výjsť animačka. A bolo ich tu pár. Potom ich riaditeľ zdrbal, že čo to vystrajajú. A vtedy boli kamaráti, všetko si proste boli všade spolu. Vymysleli taký komiks o psovi, o muži, ktorý sa mu dačo stala, proste proste bol muž, ktorý bol policajt. Policajt asi? No proste bol policajt a bol pes, ktorému sa proste, ktorý dačo sa mu stalo. A museli mu operovať celé telo. A tomu chlapcovi, no tomu mužovi, naopak. No, naopak. A hlavu. A potom doktori si rozmysleli, potom tomu odstrihli hlavu, tomu hlavu, aj tomu hlavu. A naopak si to dali. Ale tie dve polky vyhodili a polku policajta a psa, keď pes mal hlavu proste, to nechali a bol to psomuž. No proste muž, ktorý mal hlavu psa. No takto. A ten bol strašne dobrý policajt, lebo mal dobrý ňuch a dobrý čuch, aj toto všetko. A vedel všetkých, proste mal ruky a telo, vedel behať a chodiť jak normálny človek, ale mal dobrý ňuch, sluch, počkajte. A zachránil svet proste. Oni boli kamaráti a sa stále tie dvaja chlapci, sa ku nim a všetkých škôlkarov bili, ku ním chodili, im vyťahovali gate a preto George a Harold proste vymysleli také, že mu proste že bude
Počkať. Keď nájdem... Svandová. Duchovia. Dvaja všetci. No proste tam oni si vymysleli takého ducha, ktorý sa volal neviem už. Nevolal sa neviem už. Ale proste neviem, jak sa už volal. A proste oni si vymysleli, že proste je duch a ten chlapec, čo bol z tých hlavných, tak on mal skrinku, tu mal zatvorené na kľúče, kľúč nosil vždy na krku, si ho nikdy nedával dole a si nosil vždy na krku, on mal tam všetky peniaze, mobil a všetko. A chalani si George a Harold vymysleli takú proste vymysleli taký plán. A aký plán to bol, sa dozviete, keď prečítate túto knihu. Sa mne veľmi páčila, takže sa bude vám páčiť aj vám, dúfam. Lajkujte, odobrite náš kanál, kliknite na zvonček. Na všetkým ahojte.